Čaute ľudia, vítajte mojej ďalšieho videa. Dneska si konečne zahráme Brawl Stars a chcela by som, aby toto celé video bolo o Crowovi hlavne. Skúsime ho dať na 25-ku, ideme na to. A proste ideme na to, nebudem zdržiavať. Máme ho na Silver 3 a chcel by som dať Gold do 25. ranku, čiže nejaké hry si prestrihneme a nejaké nie. Tam tento search avkoval. Oh shit, ty kokos. Dobre, tak to sú celkom fajn týky. Ja sa ho bojím. No áno, jasné. Ďalší. Môže mi niekto vysvetliť, prečo tú chybu ešte nevymazali z tej blbej hry? Takže dali sme tu Surge'a, len ostalo mu 600 HPčok. Teraz ma ide pušovať. Aha, šmejdík. Nie, prečo? Desiatý plný. Tak to vypadá, keď má Leon ultinu. Pomoc. Skúsme iného brawlera, aj keď to malo byť o Crowovi, ale... Mythic! Davaj! To si robíš srandu zo mňa! Takúto blbosť mi ani nemôžete dať. Normálne... Ty kokos... To je, kamo, cringe! Brawl Stars, vráťte naspäť boxy, prosím. Dáme Cordeliusa. Drhubu to. Radšej ty Kruse Vangal. Však to je fotbalista. Nevadí. Tak očividne áno. Dobre, síce mi na chvíľu vyplo Wi-Fi, ale nikto nás nezabil, čo je veľmi prekvapivé. A neviem, či tu niečo spravíme, lebo... Podľa mňa väčšina už. Dobre, že som prehral, ale... Čo? Crow, si to ty? Dobre, sme v ďalšej hre a je tu No Skill Miko, s ktorým som není kamarát. Bracho, ja som trash. Ja som slabý. Prečo som neaktivoval ten gadget skôr? Ja túto hudbu milujem. Kokos normálne dokonale. Neviem, či mám plakať alebo smiať sa na tom, ako hrám dneska. No, konečne. Prosím, boti. No dobre, tak jediný bod, čo je tu som ja, Braško. Už strieľala. Už ma mohla zabiť. Ja mám také šťastie. Na strede sa deje niečo, z čoho nechcem byť časť. Ale budem musieť. Dobre, toto sa nemusím chváliť, lebo toto boli boti. Čož viete. Ideme sa kúknúť, či nemáme niečo. Pás by sme mali mať. Voľačo? Či? Yes, kredity, nice. Kredity mám rád. Dajte like a odber a budete mať jeden ľahký zap. Neviem, či to je všetko, čo potrebujete, alebo podľa mňa áno. Dobre, sme v hre, ideme po česku. Tak to je dobrý. Už tu nemáme botov.
Dobre, bereme česty. Jo, jak sa snaží? Ty kokos! No... Teraz čo? No neviem. Nechám ho na pokoji. Zatiaľ. Tá Lola to spraví za mňa, či ja ho ani nemusím zabíjať. Alebo budem musieť. Ale ja trošku sa bojím. Dobre, už ma to s ním nebaví. Ježiš. A prečo som sa dostal do takejto onej? Dobre. Čiže sme v pohodičke. Zatiaľ. To tu je Miko. Čo? Tak ja som počul Mika. Bráško, tak ty si laker. Kokos, nie. To nie je fér. Neviem, či mám plakať alebo smiať sa. Nemal som mať Stardrop náhodou? Stricha. Dobre, je tu devinkový Cordelius. Povedal som Cordelius? Áno, Cordelius to je. A jednotkový Lu. Neviem, čo spravíme s tým Cordeliusom. No, na toho nemám range. Je ich tu viac, myslel som, že sú tu len už oni dvaja, ale... Milý som sa. Dobre, očividne som slepý. Ja mám šťastie. Alebo skill. Fúha, to bolo tesné, už som sa bál. Tu je ten Frank, že? Kde je ten Frank? Aha, tu. Aha, to není Frank. Že to má byť Frank? What the hell? Nie! Majka, zožer si toho Mika, bráško. Si taký no-skill, že nemôžeš mať po no-skill. Mám Stardropy. Epic. Epic je fajn. Ideme do shopu. Beach Byron? Tak, ideme sa kúknúť na friendov. O, Filipko! Hej, Filipko! No, ideme zavolať Filipka. No, Viem si ma prepnúť takúto blbosť, no. Pozrieme si Filipka! Bráško, ty si Sigma. Že máš 10 000 trofejí, ale ona. Tak to ti napíšem. Ideme sledovať Filipka, že či je Sigma. Dávaj, Filipko! Filipko. Nice, Filipko. Tak, zavoláme si Filipka. Hej! Filipko, robíš si prd? Dobre, ideme sami duo. Filipko je zlý. A moja Wi-Fi je tiež. Dobre, čudujem za tomu, že nás nezabili. Že mňa nezabili, ale hovorím tu nás. Prečo furt robím? A prečo som slepý? Nice, braško, Sigma.
Jaj! Nechaj ma! Daj mi pokoj! Daj mi pokoj, ti hovorím! Kam? Daj mi pokoj? Ti hovorím, že mi daj pokoj. Aha, to som si začal ja, ale dobre. Ak v tomto kriku niekto bude, ja to odinštalujem. Dobre. Našťastie. No poď! Vystaješ flakané. Prečo som spravil to, čo som spravil? A boj sa! Vidíš? Kukaj ho. Šmejda. Kukaj ho. Čo robí? Sa to odpusne. Na brášku pohreb. Aspoň som vydodžoval. Dobre, ja to video by to bolo ešte. Dobre, tak tu 15 vám dám, aby ste boli šťastní. Čiže posledná hra musí byť vyhratá, lebo ak nebude vyhratá, tak zás budeme robiť 20 hier. A zás bude hodinové video. Teda to by bolo prvýkrát hodinové video. Ale nikto by to nekúkal, ja to nikto nekúkal ani normálne. Máme Larryho a Larryho. Larry and neviem, jak sa to vyslovuje. Ak to mi napíšte, jak sa to vyslovuje. Lebo ja to neviem. A moja Wi-Fi nevie, jak ma sere. Prečo ja? Dobre, posledná hra. Aj keď to nebude na 15, už ma to riadne nebaví. Už to hrám hodinu a to video má 15 minút. A 12, vieš čo? Ešte lepšie. Kam to je normálne Sigma. A more like Big Ma Bow. Ako normálne najlepšie toto. Nechaj ma ty, Adam, neviem. Neviem, jak mám vysloviť tvoje meno, lebo je to cringy. Like me. Ne. Jo. Ne. Uciekam. Help me. Trošku sa obávam toho Mortisa. Čo? Tu som mal vidodžo... Ja som debil. To malo byť vidodžo... Dobre, už ma tu prestáva baviť. Ešte si ideme zadať kód. Dobre, ideme si to otvoriť. What a Sigma?